Prečo som sa rozhodol vytvoriť tento kanál, ktorý je momentálne na Blue Numbers? A ukážem iba jednoduchú grafiku a v nej uvidíte veľmi veľa vecí. Prvý kruh je modrý. Modrý je 95% bežných ľudí. Chodia do práce, žijú bežný život, nečakajú nič veľkého od života. A ak sa im naskytie ponuka, zmení svoj život, odmietnú ho najmä z dôvodu strachu alebo zranení. Potom je tu zelený kruh. Ako vidíte, zelený kruh je výrazne väčší. V zelenom kruhu sú ľudia, ktorí sú organizačne schopní a vedia vytvoriť väčšie veci. Môže to byť podnikatelia, môže to byť aj podnikavý, napríklad aj človek, ktorý vyriešil veľký neziskový projekt, patrí do zeleného kruhu. V tomto zelenom kruhu je ale iba 5% ľudí. A už tušíte, že riaditeľ, manažment a podobne sú typicky v zelenom kruhu, a ten zelený kruh s modrým sa bijú. Zelený kruh je väčší. Riaditeľ v zelenom kruhu potreboval pochopiť veľmi veľa ľudí, ktorí majú tento modrý malý kruh. Čo sa zrazu deje? Keď sa už často točíte v zelenom kruhu, stretáte mnohých ďalších ľudí, ktorí sú tiež v zelenom kruhu, potom sa spýtate, OK, aký toto má všetko zmysel? To som? Čo to robím? Ako to tu celé funguje? Čo je vlastne život? Základné otázky, ktoré nám obrovsky ovplyvnia všetko, čo sa dotkneme. Preto tu prichádza červený kruh, ktorý sa dá založiť na otázke, kto som? A už tušíte, ako vyzerajú tieto kruhy. V modrom kruhu je 95% všetkých ľudí. Ľudia z malým svetom. Do zeleného kruhu sa dostane zhruba asi iba 5% ľudí. Ale majú obrovské výsledky a o mnoho zaujímavéjšie život mnohokrát. A červený kruh? Červený kruh v ňom je menej ako 1% ľudí mal, keď ľudí v červenom kruhu. Ale tam sa začínalo diať zázraky. Neskutočne sa stáva realitou. A pre koho je tento kanál? Je pre ľudí zo zeleného a červeného kruhu, pretože raz s nimi budem spolupracovať. A zároveň je aj pre ľudí z modrého kruhu, aby nabrali inšpiráciu, ako sa z modrého kruhu dostať, ak budú chcieť. A preto na konci tohto videa nájdete zoznam videí ktoré si postupne viete pozrieť a zistiť, ktoré vás inšpirujú.